Ahojte, volám sa Stanislava a už dlhšiu dobu rozmýšľam, že vám nahrám intro o tom, kto som, čo tu robím, prečo mám kanál. A tak si robím maču a napadlo ma, že to urobím teraz. Moje meno je Stanislava, väčšina ma volá Stanka, dokonca aj Poliaci, čo je strašne fajn, lebo u nich je Stanislava s dvojitým V a volajú ich Staša. Nepáči sa mi to. No a žijem v Poľsku, lebo mám dieťa s Poliakom. Máme viacjazyčnú rodinu, to znamená, ja hovorím po slovensky, otec hovorí po poľsky a malá hovorí všelijako. Na mňa hovorí po poľsky, na otca hovorí po slovensky. Teda iba tie asi 4 alebo 5 slov, ktoré zatiaľ vie povedať. My spolu rozprávame aj po anglicky, lebo poznáme sa už dlhé roky a prvé 4 roky sme sa bavili iba po anglicky. Pre mňa Poliaci šišľajú, preňho je slovenština smiešná. A je to normálne, myslím si. V každom prípade všetko funguje tak, ako má. Ja sa postupne učím po poľsky všetky také tie krkolomné slova, ako je nachladnutie, to je přežembenie, ani pán Boh nevie. Takže bojujem s tým ako drak, ale čo som si vybrala, to mám a musím sa naučiť. No, takisto sa učí aj on. Ale čo tu robím? Toto je momentálne moja 4. krajina, do ktorej som sa presťahovala po Slovensku. Predtým som bývala napríklad na Cypre, v Anglicku, v Čechách niekoľko rokov a teraz som tu. Každá z týchto krajín mala byť tzv. Moja finálna destinácia, ale ako vidíte, nevyšlo to. Takže teraz zase opätovne dúfam, že v tomto už vyššom veku, že naozaj toto bude moja finálna destinácia, že už tu ostanem, že už tu nájdem svoj pokoj, svoj kľud a že už sa nebudem premiestňovať. Nie som typ, ktorý sa rád sťahuje, nie som typ, ktorý rád začína odznova a strašne trpím akoukoľvek zmenou. A to nie len veľkou zmenou, ale aj malou, neohlásené návštevy. Všetko také ma strašne dokáže vystresovať. To je to správne slovo, myslím. Aby som nenadávala. Ale zase na druhú stranu, urobila som to už 4-krát, takže asi mi to až tak. Alebo respektíve nie, že nevadí, ale nebránim sa tomu. Poľsko je krásna krajina, Krakov je nádherný, je ťažké sa do ňoho nezamilovať. Ja som sa do ňoho zamilovala prakticky pri prvej návšteve. A to už je pár rokov dozadu. A teraz som veľmi šťastná, že tu môžem žiť, že tu môžem vychovávať svoju dcerku a že to môžem volať svojim domovom. Na Poľsku som si zvykala strašne dlho. Musím povedať, že asi celé 4 roky. No, 4 roky nie, to by som klamala, ale určite také prvé 2 roky som sa veľmi trápila. Bolo to ťažké, asi najťažšie bol ten jazyk. Taktiež bolo ťažké si nájsť svoje také krásne, zaužívané veci, ako napríklad základné potraviny. Ale teraz môžem povedať, že už som si našla. Našla som si to svoje orechové, to, čo sa mi tu páči, to, čo sa mi tu nepáči a to je asi všetko. To je asi všetko, čo by som vám povedala v tomto krátkom videu. A určite mi dajte vedieť, ak máte nejaké otázky, či už pôrodu v Poľsku, alebo života, čo sa ho týka, alebo hľadu môjho pendlovania napríklad medzi krajinami. Budem veľmi rada. A taktiež každý like a odber poteší. Tak majte krásny deň a zase o pár dní. Pa, pa!